Všetko sa začalo pred desiatimi rokmi, keď môj host prvýkrát pričuchol k dobrovoľníctvu prostredníctvom projektu Prale s detem. Šesť rokov pôsobil aj so svojou priateľkou v Indonézii, kde sa venovali najmä ochrane dažďových pralesov. Neskôr, za neskôr založil organizáciu aj tu na Slovensku Prale s deťom SK. Kam viedli jeho kroky potom, o nejakej ochrane prírode tu na Slovensku, pitliastve, ale taktiež aj projektoch na Kostarike, sa dnes budem rozprávať s ochrancom prírody, ktorým je Tomáš Šmátrala. Ahoj, vítaj u nás. Ahoj, ahoj. Tak už som spomenula teda tie tvoje začiatky, ale poďme si ich približiť teda predsa len ešte trošku bližšie pre divákov. Kde si bol, ako si sa tam ocitol, čo bola tvoja hlavná úloha a domena? No, začalo to všetko niekedy okolo roku 2015, kedy som sa dozvedel o českej organizácii práve s detem. Dozvedel som sa, že sa venujú ochrane dažďových pralesov v Indonézii, na Sumatre a rozhodli sme sa s priateľkou, že si kúpime letenku, že im pôjdeme pomôcť ako dobrovoľníci. Vtedy som ešte nevedel, že mi to kompletne zmení život. Keďže sme sa tam začali vracať pravidelne každý rok a stále na dlhšiu a dlhšiu dobu, spoznali sme úžasných ľudí, ktorí v podstate zasvetili svoj život ochrane divočiny dažďových pralesov, ale neskôr potom aj oceánu, ochrane oceánu. A tak nejak sme sa časom stali členmi organizácie, až sme založili takú slovenskú pobočku práve s deťom a snažíme sa do týchto úžasných aktivít vtiahnuť aj slovenských ľudí, slovenskú verejnosť, pretože je možné, aby nám chodili pomáhať do dažďových pralesov o, s veľa, veľa aktivitami. Čo ťa k tomu viedlo? Bol si odjak taký milovník tej prírody alebo ťa hnevalo, keď boli napríklad plasty všade na zemi a tak ďalej? Čo bol ten prvotný impuls, čo ťa viedol k tomu do tej Indonézie ísť? O, tak nejak som mal to cítenie vždycky k tým zvieratám, k prírode. Stal som sa, ja neviem, už dávno nejakým vegetariánom, vegánom, takže tým smerom sa to nejakým spôsobom vyvinulo a začal som hľadať projekty vo svete, ktoré sa venujú práve ochrane prírody. Lebo som si uvedomil, že keď chceme pomôcť celému svetu, vlastne, alebo aj všetkým ľuďom na svete, tak najskôr musíme pomôcť prírode, lebo bez nej sa tu nebude dať existovať. Takže tamto všetko, myslím, začína. Tie oceány a tie daždivé pralesy. My sa budeme tým aktivitám venovať teda aj na Kostarike, aj u nás na Slovensku. Tvo teraz teda sme v tých tvojich začiatkoch, kde sú projekty momentálne ale zabrzdené. Aké projekty to boli, keď ste tam boli v tom čase vy? tie úplne začiatky, kde sme sa vlastne všetko naučili, či už to bolo niečo o pitliactve, alebo o monitorovaní divokých zvierat, ako sú tigre, sloni, orangutani, tak to bola Sumatra, to bola Indonézia a je to aj náš taký najstarší projekt. A ten je momentálne pozastavený kvôli covidovému obdobiu, kedy sa nebolo viac ako dva roky možné dostať vôbec do Indonézie, boli tie podmienky absolútne šialené, takže ani dobrovoľníci nám nemohli chodiť pomáhať. V súčasnosti sa tam aj tie vzťahy s Indonézan, mi to tak trošku vyhaslo a snažíme sa to reštartovať, obnoviť. Dúfame teda, že už od nového roku, že by sme sa tam opäť vrátili a opäť začali s týmito aktivitami. To najdôležitejšie, čo tam bolo, sa však zachovalo a to boli protipitliacké hliadky, kedy my aj v súčasnosti zamestnávame piatich Indonézanov, ktorí sú v teréne aj práve dnes, v tejto chvíli a vlastne dokonca niektorí z nich sú aj bývalí pitliaci a dneska pracujú na ochrane tu túto energiu, tú terénnu okranu tam držíme stále do dnes, ale musíme tam obnoviť to dobrovoľníctvo. To zázemie, keď tam človek nebol 2-2,5 roka, tak aj to zázemie sa musí nejakým spôsobom obnoviť tie chatičky, aby sme sa tam mohli opäť vrátiť. Skôr ako sa dostaneme k projektom na Kostarike, ktoré sú teda teraz aktívne, ktoré tebe nejaké zážitky emocionálne sa vynoria práve z týchto dobrovoľníckých čias počas tých šiestich rokov, čo ti dalo niečo, keď počujem to slovo pytľactvo a tak ďalej, predstavím si zranené zvieratá a tie, keď spomínaš tígra, a tak ďalej, že muselo to byť aj niečo hrozné. Bolo tam aj niečo takéto hrozné, čo si zažil? Tie zážitky tých je nekonečno, to, sú, to je život skúsenosť navštíviť dažďový prales alebo celkovo Indonéziu, keď už sa pýtaš teda na nejaké tie zlé zážitky, alebo tých pekných je tak 100 tisíce. Určite ale nám aj tie, ale nejak, toto mi Keď je prvé najhoršie napadlo. zlé zážitky, ono už len vidieť ten prales zničený, keď človek pristáva lietadlom niekde v Indonézii na Sumatra a vidíte nekonečné stovky kilometrov plantáží palmy olejnej, mm -hmm. to môžeme potom spomenúť, o čo vlastne ide. Keď vidíš tú devastáciu, ten dym, ako sa to tam vypaluje vo veľkom, lebo pralesy sa dneska vypalujú, tak celková tá atmosféra zimomrajovky pod tele, že zrazu uvidíš, že je to skutočnosť, že nie sú to len frázy. No a potom tie detaily, keď navštívíš miesta, ako sú čierne trhy so zvieratami, kde ich sekajú zažíva, a stiahujú z kože na výrobu kabeliek alebo topánok z hadov, z varanou alebo z krokodílov. Krokodíl je farmy, kde sa chovajú len na kožu vlastne. Alebo cibetky, cibetková káva, veľká špecialita, ale málo kto si uvedomuje, že to sú veľkochoví cibetiek a že to nemá s prírodou nič moc spoločné takisto chytené zvieratá v pasci, v pytliackých pasciach, už uhynuté zvieratá. Takže to sú momenty, kedy, ale kedy to človeka motivuje. Hej, to sú, ako, sú to zlé momenty, škaredé momenty, ale vtedy to aspoň nás ešte viacej nakopne a povieme si, že ešte viac do toho sa musíme obuť, aby sme to spomalili, tieto veci. Presne som sa išla opýtať, teda, či to malo nejaký pozitívny efekt napríklad so odstupom toho času, že čo sa tam dokázalo zmeniť v tej Indonézii. No pozitívny dopad jednak Vašej na. činnosti. Mhm, jednak nás to nakopne, ale tieto veci potom aj ukazujeme ľuďom, ukazujeme to verejnosti a myslím si, že to nakopne aj tú verejnosť, či už nejakej finančnej podpore našich aktivít, alebo aj pre môže si povedia, že OK, tak musím tam ísť niečo pomôcť. Myslím aj tak, či sa možno zmenil, zmenili nejaké zaujímavé čísla, čo sa týka práve toho čierneho trhu, alebo že sa nejakým spôsobom stabilizovali tie pralesy, že tam predsa len ten úbytok alebo nejaké poškodzovanie je teda nižšie, ako tomu bolo no... predtým. Môžem hovoriť za nás nejaké čísla a my v podstate aj vykupujeme dažďové pralesy, aj v Indonézii, aj na Kostarike a je to taký jeden z mála spôsobov, ako ich v dnešnej dobe chrániť, čiže ich vlastne vykúpite, vytvoríte z nich súkromnú rezerváciu. Takže my sme pocítili veľkú podporu ľudí a možno sa občas objaví aj nejaký bohačí človek, ktorý venuje nejakú čiastku a práve keď sa dozvie o tej devastácii a povie si, OK, tak vykupte aj za mňa nejakú čas, mám tiež deti a bolo by fajn, aby sa zachovali nejaké kúsky pralesov. Takže my tam v súčasnosti v Indonézii máme okolo nejakých 170 hektárov pralesa, na Kostarike je to okolo 150 hektárov pralesa, ktoré ale musíme chrániť. Nielen vykúpiť, ale reálne tam aj byť, aby tam tí pytliaci nechodili alebo takisto nejaká ilegálna ťažba, aby sa tam nediela. Mm -hmm, tak sa poďme bližšie pozrieť. Práve to je jeden z tých dvoch programov, ktorý máte v Kostarike rozbehnutý a to je teda Green Life Kostarika, ktorý je zameraný teda na spomínané pralesy a druhým je Blue Life Kostarika, ktorý je zameraný na oceány. Takže už si spomenul niečo s tými pralesmi. Ako by sme si to mohli do ľudskej reči predstaviť, že to odkúpenie pralesov vyzerá? Že to určite stojí jednak majlandy a jednak to nie je určite aj legislatívne nejaký jednoduchý proces. Nestojí to až také Májlandy. Ja som sa tiež čudoval. Taký jeden hektár dažďového pralesa, to máme 100x 100, hej nejaké mm -hmm. fotbalové ihrisko, keď si predstavíte, vychádza od nejakých... 3000 eur a viac, možno až po 6000 eur, záleží v jakej lokalite. Jedno fotbalové ihrisko. Takže tá naša filozofia je, vykupme dažďové pravosy skôr, ako ich kúpia tí, ktorí ich chcú zničiť. Mm -hmm. Lebo tie veľké firmy a veľké nadnárodné spoločnosti si ich takisto vykupujú a potom si ich môžu ťažiť, môžu pod nimi ťažiť nejaké nerastné suroviny alebo môžu pestovať na miesto pravosov iné plodiny. To je jeden z najväčších problémov, vlastne kvôli čomu sa ničia pravosy, že tam chcú sadiť iné. Plodiny, hodiny za účelom zisku. No a vlastne nás ľudia podporujú, široká verejnosť, či už, ja neviem, dvomi percentami zdaní, alebo nejakými drobnými príspevkami. A ono tie sumy nie sú nejaké nekonečné. Keby sa spojilo, ja neviem, pár miliónov ľudí, po jednom eure, Nemusí to byť, že nás podporuje, ale organizácie, ktoré zachraňujú dažďové pralesy, tak my si v podstate môžeme zachrániť celú Amazoniu a ďalšie posledné kúsky tých dažďových pralesov. Ide o to len vysvetliť to takému množstvu ľudí, aby sa o to zaujímali. Uh -huh. a ako to potom vyzerá, keď vy teda skúpite nejakú takú časť, ale povedal si, že je potrebné sa o ňu aj starať, tak na to môžeš približiť, že čo vlastne tam tí ľudia vaši robia, ako to zveľaďujú. A ako to funguje, založí si neziskovú organizáciu v tej danej krajine. A takže my sme na Kostarike založili organizáciu, vykupuješ to už na ňu a je to vlastne súkromná rezervácia, odkúpiš to od majiteľov, pretože tie pozemky nevlastní vždycky štát alebo vláda, ale vlastnia to obyčajní ľudia. Tak jak aj u nás na Slovensku niekto môže vlastniť kus lesa, tak takisto aj vo svete niekto vlastní dažďové pralesy a od neho to môžeš odkúpiť. A jemu je to v podstate nejakému miestnemu, či už Indonézanovi alebo Kostaričanovi, niekedy jedno, či je to veľká spoločnosť alebo či je to nejaká organizácia ktorá chcete práve si zachovať. Mm -hmm. Myslela som možno aj tak, že potom ako sa o ne staráte, že tam chodíte napríklad kontroly mm -hmm. a vlastne zvelaďujete to po tej stránke, aby ten organizmus tam fungoval. No, ono v podstate práve si nemusíš nejak zvelaďovať. Je mu stačí dať v podstate čas. A čas, nezasahovať. Hej, príroda od nás <laughs> okay. nič nepotrebuje. Ona potrebuje len, aby sme ju nechali na pokoji. A tá naša úloha je ó, tú rezerváciu strážiť. Ó, na to nám pomáhajú aj tí dobrovoľníci. Robíme hliadky, tzv. Ó, ó, green patroly. Alebo, mm -hmm a máme Tigrie Komando, ktoré sme nazvali. Jednoducho to sú už profesionálni chalani s výcvikom a znalosťou tej džungle, ktorí sú domáci, hlavne v tej Indonézii, teda takéto, no, táto patrova funguje, ale tým samotným pohybom. Ono väčšinou tí pitliaci nie je to ako vo filmoch, že by po vás hneď začali strieľať, že by vás chceli zabiť. To je hlavne v Afrike takáto situácia, kde je vyslovene vojna o divočinu, o slonov a o nosorožcov. Ale v tých pralesoch tí miestni ľudia, to sú väčšinou pitliaci z dedín okolitých, tak oni nechcú byť videní, nechcú byť nafilmovaní, vedia, že páchajú ilegálnu aktivitu a my chodíme v skupinách a rozmiesňujeme do lesa aj fotopasce. sme celkom špecialisti na monitoring pomocou fotopasci a potom aj tie dáta, čo sa ukáže na tých kamerách, vedia odhalovať spätne nejaké pytliactvo alebo nejakú ilegálnu ťažbu. Vieme všetky tie zistené informácie odovzdávať už štátnej ochrane alebo aj teda rangerom alebo armáde. Prečo vlastne tí ľudia, keď sú tam povedzme teda domáci toto si robia, že si vlastne ničia to svoje, je tam nedostatok peňazí, alebo je to práve vidina tých peňazí, alebo čo ich k tomu motivuje. Uh, uh, teraz by sme sa bavili konkrétne o tej asi Indonézii. Tam mm -hmm. je to v tomto oveľa horšia situácia ako na Kostarike. Uh, Tí miestní je tam aj veľká nevzdelanosť, teda oni častokrát si neuvedomujú, že celá Zemegula nie je jeden veľký prales, alebo si neuvedomujú, že tých tigrov sumatranských je tam posledných nejakých 400 jedincov, takže je to taká vidina asi najjednoduchšieho zárobku mm -hmm. a oni si asi sa nad tým nezamýšľajú, že mu hrozí vy, vyhnutie takisto orangutany kriticky ohrozený, takisto slon pralesný, ktorý je lovený kvôli slonovine. Môžem spomenúť nosorosca sumatrianského, ktorý sa odhaduje možno posledných 80 jedincov na svete. To znie strašne. A to už ich dlho nikto nevidel, takže tie čísla sú možno ešte oveľa nižšie. Ide o to teda, že je to tam veľká nevzdelanosť. A my sa snažíme aj teda vzdelávať tie miestne komunity. Nebavíme sa teraz o nejakých domorodcoch nekontaktovaných niekde v džungli, ale naozaj o okolitých dedinách, ktorí majú telefóny, majú internety, majú motorku a namiesto toho, aby išiel niekde do práce, tak ide do toho pralesa a nachýta vzácných papagájov alebo tých hadov na, na tú kožu alebo v najhorších prípadoch teda idú po tých najväčších zvieratách, po tých tigroch. Ale to sú väčšinou organizované skupiny mm -hmm. na objednávku. V akom stave, keby sme to mohli opísať, sú práve tie pralesy v roku 2023 teraz oproti tomu, ako to bolo v minulosti? No keď si vezmeme takú dosť strašidelnú štatistiku, tak pred 100 rokmi tvorili dažďové pralesy 12 rozlohy súše na našej planete. 12 Dneska za 100 rokov obyčajných je to asi dve posledné percentá. Hej, takže z 12 to padlo na 2%. Takže fakt ide do tuvého. Sú to plúca planéty. Samozrejme aj teda oceány produkujú kyslík, aj tie morské rejasy a tak ďalej, koralové útesy. Ale na súši sú to dažďové pravilesy. Ide o to, že najbohatšia biodiverzita je na súši, je priamo v dažďových pralesoch. Hovorí sa, že tam žije až 50 všetkých živočišných druhov aj rastlín. Viac ako 50 Takže keď vlastne dovolíme, aby sa zničili tie posledné 2 pralesov, tak vyhinie polovica všetkého, čo poznáme. Všetkých živočíchov aj rastlín. No to už vyzerá, že už je to teda na pokraji, tak akým spôsobom by sa to dalo našťartovať, respektíve dá sa to nejako zachrániť, ak áno, ako? Okrem možno takých typických hrad, že presne ako nepytliači, čo by mal byť prirodzené asi každému, neby klčovať posledné zelené miesta a tak ďalej. No určite veľa vecí môže robiť aj jednotlý vec, tá verejnosť je veľmi dôležitá, voliť politikov, voliť vlády, ktoré garantujú nejakú ochranu týchto, týchto posledných kúskov a to sa bavíme hlavne o Brazílii a o týchto miestach, kde tie pralesy sú, ale kľudne aj človek z Európy alebo z Ocikade, zo sveta, ja poviem takú vec, čo si možno ľudia budú kývať hlavou, že to nemôže nič pomôcť, ale zmeniť jedálniček. Mm -hmm. Ja hovorím, že buďme tou zmenou, ktorú chceme vo svete vidieť. A keď si vezmete súvislosti, keď si trošku pohľadáte na internete, prečo sa ničí indonésky prales kvôli palme olejnej? Kam sa dáva palmový olej? Do potravinárstva alebo do kozmetiky? Hej, to nesúvisí s jedálničkom, takže zase nejakú bio-ekokozmetiku, ale ten jedálniček, takže potravinárstvo. Ja osobne aj s priateľkou žijeme tak, že si nekupujeme výrobky z palmového Olejom. a neviem, 7 rokov sme si viac menej nič také nekúpili, snažíme sa, je to taká výzva, taký challenge. A keď si milióny ľudí nebudeme kupovať palmový olej, tak by sme mohli spomaliť o, to ničenie daždivých pralesov. Keď by sme išli na pralesy do do Južnej Ameriky, amazonský, ten sa ničí z iného dôvodu a je to kvôli hovedziemu dobytku. Takže obmedziť to meso možno úplne na minimum. Ja osobne nejem zvieratá 12 rokov a cítim sa fantastický vládzem. Nemám pocit, že by som bol nejaký slabý. A vysvetlím ten hovedzí dobytok. Dneska spoločnosti už nemajú pomaly kde pásť tie hospodárske zvieratá a, alebo zničia tie pralesy, nasadia tam pšenicu, kukuricu alebo soju ako krmné plodiny. A vyvážajú to potom aj do celého sveta. A ono, ten hovedzí dobytok sa dneska vie, to nie sú žiadne tajomstvá, že na jedno kilo mesa potrebujete šialené množstvo pitnej vody, až 15 litrov vody. 8 krát viacej vstupov ide na jedno kilo mesa, ako je ten výstup, hej, že 8 kil nejakého, nejakého, krmiva. A je vypočítané, že keby sa tieto plodiny venovali ľuďom, tak kukurica, pšenica a tie ďalšie, tak neexistuje hladomor na svete. Ale my ich dávame hospodárskym zvieratám len kvôli tomu, že chceme ten steak a že chceme ten hamburger a tieto pochúťky. Takže je nás tu už na svete 8 miliard ľudí. To je obrovské číslo a asi je na čase veľmi rýchlo sa začať trošku nejako obmedzovať alebo meniť tie stravovacie návyky. Nikto nám to asi neprikáže, ale musíme možno sami začať chcieť a pochopiť hlavne, prečo by sme mali Kedy u teba došlo k tomu, že si chcel a že si pochopil, že by si sa chcel zdať mesa práve po ktorom poviem absolvovaní nejakého tohoto pobytu v zahraničí, to prišlo. Kedy si si ty uvedomil z tých všetkých dní, čo si strávil vlastne v Prálese alebo pri oceánoch, že sa... Mm, u mňa to začalo to ešte skôr, ako som vôbec navštívil pralesy. Mm -hmm. Tak od malička som nejako to meso jazť nechcel, neviem ani sám prečo. Potom si človek pozrieť nejaké dokumenty, ktoré sú úžasné a je kvantum o tejto problematike. To, kto chce, tak si nájde na internete a takže ja som začal už asi v roku 2010 alebo 2012 bez obmedzovať to meso, nie je zho, tie zvieratá a v tom pravda sa vás to len utvrdí. A ono, aj my sa tam stravujeme na tom dobrovoľníckom pobyte, či je mesiac alebo dva, tak je tá strava vegánska, to je taká zaujímavosť a ľudia väčšinou možno ani nevedia, potom sa chvíľu čudujú, ale keď zistia po mesiaci, že nezomreli bez toho stejku, bez toho mesa a že sú na ovoci zelenine, ríža, cestovina a hlavne tie lokálne ovocia, tak a zistia, že sa cítia fantasticky, že možno chodili pár kil dole, ale v dobrom, je to aj tým pohybom, že chodíte do kopca, tak máme veľkú spätnú väzbu, že nám ľudia píšu, že ostali na tomto type stravovania. Mm -hmm. Myslím, že veľmi súvisí táto téma stravovanie a dažďové pralesy veľmi súvisí, lebo my si ich vlastne doslova požírame či už tým palmovým olejom alebo tým, tým hovedzím mesom. Mm -hmm. Keď sme pri tom dobrovoľníctve, možno tam môžeme minutku ostať. Ako vyzerá taký deň v koži dobrovoľníka, keď sa niekto chce, mm -hmm. lebo sa môže prihlásiť a vyskúšať si to aj na vlastnej koži s vami, pravda, nehovorím mm hlúposť. -hmm. Tak ako to vyzerá, aby niekto sa na jednej strane bude zlakol, že teraz nedajú mi tam meso, <laughs> nebudem mať meso a čo tam vôbec budem robiť, tak ako to vyzerá. Uh, Celkovo to dobrovoľníctvo všade vo svete je to na dohode. Nikto vás tam nebičuje, nikto vás nenúti, aby ste makali. Všetko je to na dobrovoľnej báze. Človek tam ide, lebo chce pomáhať. Uh, keď ste v sa tak sa pomáha robiť hliadky, hľadajú sa pitliacké pasce, to sú také tie pitliacké oka, tie slučky, alebo klietky. Uh, Rozmiesňujeme fotopásce, pomáhajú nám meniť batérie a pamäťové karty do tých kamier, lebo keď je ich veľa v tom teréne, tak je fajn sa rozdeliť a obehať to. Keď sa bavíme o oceáne, tak sa čistia pláže vo veľkom, stovky, stovky vriec sme odviezli, teda či už bohužiaľ na skládku, čo už nie je úplne dokonalé riešenie, ale lepšie ako keby sa to válalo v tom oceáne, alebo v najlepšom prípade do recyklačnej linky. Takže veľa, veľa aktivít. My máme aj taký koncept, že veľmi pomáhame národným parkom. Veľmi si vážime prácu rangerov po celom svete tí rangeri nemajú ideálne podmienky nikde, ani na Slovensku, ani vo svete, či už platové alebo nejaké vybavenie. Takže my príklad prídeme na Kostariku, skupinka 15 Slovákov a Čechov a napíše sa Národným parkom, sme tu, chceme vám pomôcť, kdo čo potrebujete, tak my prídeme a opravujeme ich rangerské stanice, opravujeme ja neviem, nejaké móla alebo popadané mostíky, pomáhame im hasiť požiere, ktoré sa naozaj dejú. A ono to možno vypadá, že to sú také nedôle dôležité práce, že im, ja neviem, opravíme stražnú stanicu alebo vyniesieme centrálu, aby nejaká vyhliadka sa dala postaviť a pozvárať, ale oni si vlastne potom môžu plniť viacej tie svoje povinnosti. Že my robíme také možno tie menej dôležité práce a oni môžu byť v tom teréne, v tom GP a môžu robiť tie hliadky a naháňať tých skutočných pytliakov. A je aj veľmi fajn pre nich, keď cítia nejakú podporu, že niekto ich obdivuje, niekto ich pochváli, niekto sa zaujíma o to, čo vlastne sa deje. Ja keď sa pýtam detiek na školách, keď ich vzdelávame, nejaké envirov vzdelávačky, čím by chceli byť, keď budú veľkí, tak veľa chalanov povie, že by chceli byť možno policajt, vojak... Alebo nejaký hasič. Kým ale... nepovie pýtliak, ja som sa zlakla, keď na P hovorí, že pýtliaci, tak je to dobré. Pýtliak nie, <laughs> ale málo kto z nich vie, že existuje nejaká stráž prírody. Mm -hmm. A celkovo aj ľudia vo svete si málo uvedomujú, že títo dochalani vlastne nasadzujú svoj život na ochranu prírody. A ročne zomrie aj 200 ochranárov prírody v teréne, či už kvôli pýtliakom, alebo hej, posúvajú sa častokrát autami, jeepmi, takže nejaké aj nehody. Je to nebezpečná práca, hlavne teda v Afrike, tam nasadzujú život tí chalani. Takže my sa ich snažíme podporovať jak materiálne, finančne, ale aj našou vlastne silou, naš, našou prácou. A v podstate možno povedať, že je to taká jedna tiež z najdôležitejších a je doslova taká možno ani nejakým spôsobom nepropagovaná alebo nedocenená. Určite nedocenená, keď sa s nimi bavíme, či už tými platmi, hej, to sú naozaj nízke platy a oni nasadzujú svoj život. A mali by sme si uvedomiť ako verejnosť, že oni bojujú za nás všetkých, lebo keby neexistovali nejakí rangeri v Afrike, tak dneska už nemáme slonov, dneska už nemáme gorily, nemáme nosorozcov. Hej, tam naozaj sa bavíme o u gorilo posledných možno stovkách hej, kusov, alebo možno maximálne tak tisíc. Takže myslím si, že je fajn ich podporovať, a ja možno načnem takú nepohodnú tému, ale keď už som tu, tak by som chcel, že ľudia podporujú, dajme tomu, útulky, to je všetko pekné, alebo zoologické zahrady, že si adoptujú zvieratko, ale či by nebolo na zamyslenie sa zamyslieť, či by tie peniaze neboli lepšie a lepšie využité na ochrane tej divokej prírody. Že ochraňujme tých silných, tých zdravých, tých, čo majú skutočný prínos tej divočine, tomu ekosystému, lebo bez nich... Bez, bez tej biodiverzity vo svete bude veľký problém. Mm -hmm. Rozumiem, čo si chcel povedať. Jasné, že je to už na tie preferencii každého človeka, mm -hmm. ale na zamyslenie sa je to určite dobrá poznámka. Tak my prejdeme teda k tým oceánom, ktoré si taktiež už načrtol, pretože teda ten druhý program, tak ako vyzerá a aký je význam monitoringu teda oceánskeho? Ako si to môžeme predstaviť, že to vyzerá? Niekto si pomyslí, že sa tam samozrejme plavíte, možno zbierať, ako si už načrtol nejaký odpad z pláže a tak ďalej, tak nám povedz niečo bližšie mm -hmm. o tomto. My sme momentálne kúpili tento rok na Kostarike loď, nie novú, staršiu. Dali sme sa dokopy banda 40 známych a ľudí z projektu, zložili sme sa z vlastných peňažkov na loď, ktorá sa volá Sparťan. Ten názov je veľmi dôležitý a veľmi symbolický. A čo môže dokázať taký monitoring? ste na lodi, monitorujete napríklad výskyt vráskavca dlhoplutvého alebo keporkak a zistíte, že v lokalite sú, že tam rodia mláďata napríklad. Tieto fakty vy ich nafotíte, fotia sa, keď sa ten keporkak zanára pod vodu, tak musíte odfotiť tú zadnú plutvu z vnútornej strany, lebo každý z nich má inú, ako my máme otlačky prstov, tak aj oni majú každú plutvu inú. Viete ich stotožniť, viete v akom období tam sú, v akom období tam nie sú, viete zistiť ich migračné trasy, že niekto iný odfotí za 6 mesiacov na opačnom konci sveta a zistí sa, že je to tá istá. No a vy tieto dáta potom môžete odovzdať a my ich teda zhromažďujeme a odovzdávame či už Ministerstvu životného prostredia na Kostarike alebo štátnej ochrane prírody, ktorá sa tam volá SINAC. A tieto dáta dúfame, že budú použité. Jednak sa tá zóna môže vyhlásiť ako nejaká chránená, ako nejaká no-fishing zóna alebo nejaký hope spot. Existujú na svete miesta, ktoré sú hope spoty ako miesta nádeje, kde sa ešte môže obnoviť ten život v oceáne. Ale v súčasnosti sú tlaky, konkrétne na Kostarike, aby sa vybudoval obrovský prístav nákladný, námorný v jednej zátoke. Santa Elena. A v Santa Elene, kde vlastne budú chodiť tisíce a tisíce, keď si predstavíte tie najväčšie lode, ktoré vezú tisíce kontajnerov. A, tam už vlastne budú čakať kamióny, tie kontajnery sa majú naložiť, previesť sa vlastne cez celú Kostariku a vlastne tým by sa mal kanálom prepojiť vlastne Tichý oceán a Atlantický oceán a vlastne je to veľký biznis a v súčasnosti súčasný prezident Kostariky nie je moc environmentálne naladený, čož bude problém a v súčasnosti už zháňa, to sú miliardy dolárov na tento megalomanský projekt. No a čo to môže spôsobiť? Tie lode sú obrovsky hlučné, majú všelijaké sonary, radary a jednoducho v tých miestach skončí veškerý život. Hej, veľa nebudú môcť spolu komunikovať, tá navigácia, nebudú vedieť, kde sú, takisto delfíni nebudú vedieť sa orientovať, hej, kvôli tomu odvrskému hluku a znečistenie vody a tak ďalej. No a tieto naše dáta dúfame, že by mohli pomôcť, aby tento projekt dostal stopku, Hej? Už len to, že dokážete, že tie veľryby tam sú, že tam rodia tie mláďata. Samozrejme do toho spúšťame aj obrovské petície, ktoré budú chcieť 100 tisíce podpisov. Do toho sa musí obúť aj štátna ochrana prírody a vydať negatívne stanovisko, aby sa to nestalo. Ale ten monitoring môže, alebo mal by pomôcť. Hej. Tí, čo o tom budú rozhodovať, musia dostať tie dáta, tie papiere, aby mohli na základe niečoho to zamietnúť. Mm -hmm. Zase tu spomíname teda tie delfíny, veľryby a tak ďalej. Je možné keď budeme aj abstrahovať možno práve od tohto prístavu, že by aj tu ale došlo počase, ak sa ľudia nejakým spôsobom neuvedomia, neuvedomia tiež k ich úplnému vyhinutia, tak ako sme spomínali tie zvieratá aj v tých pralcoch, ako sú na tom aj také žraloky a tieto predátory práve v oceánoch. No, oceán je kapitola. Málo kto to sleduje, pretože nevidíme, čo sa deje pod vodnou hladinou. Ale máme tu čísla, máme tu štatistiky a hovorí sa, že ročne sa v oceánoch zabije až 100 miliónov žralokov. Takže asi to nesmeruje na moc pekné čísla alebo na peknú budúcnosť a tie, tie druhý veľryb sú ohrozené. Sú chránené vo svete, ale je neuveriteľné, že niektoré štáty to ignorujú a ja sa nebudem báť spomenúť Japonsko napríklad, alebo Norsko. Vyspelý štát, ktorý stále lovia veľryby, alebo Island. Prečo to je opäť biznis? Je to biznis, sú to tradície. Ohaňajú sa tradíciami. Čína donedávno zabíjala donedávna ešte veľa ryby a oháňali sa výskumom, ale je smutné, že v dnešnom storočí, kedy všetko vieme, všetky čísla, vieme, aké sú užitočné tie ryby a potrebné, tak sa stále niekto oháňa tradíciami, že pred 500 rokmi niekto lovil veľa ryby, tak budeme aj my. Hej, takže... Je to asi ale v neporovnateľne väčšom množstve, evidentne, keďže si spomínal tie čísla, ktoré sú teda katastrofálne s tými žralokmi. No, je to určite väčšie množstvo, čo sa týka žralokov, určite, pretože máme technológie. Máme dneska sonary a máme drony, ktoré okamžite vedia vystopovať tie, tie migračné skupiny a máme obrovské vlečné siete. Takže to, že si nejaký rybár niekde v Somálsku chytí rybu na háčik, tak nebudeme mu nikto nič hovoriť. Ale keď niekto chytí do siete tisíce jedincov a v tých vlečných sieťach hlavne končí vedlejší úlovok. Hovorí sa, že na jedno kilo chceného úlovku sú 4 kila nechceného. Takže na jedno kilo tuniaka môže byť kľudne 4 kila delfína. A to sa stáva, že kvôli lovu tuniaku sa končia v tých sieťach delfíny. A to sa zvierach, teda poriadne. Určite, no a potom vlastne to zahynie v tých sieťach a hmm. že sa to naspäť do oceánu. ako by mohli ľudia s týmto pomôcť, aby som na to naviazal, lebo týka sa nás to všetkých. A Tuniak síce ho kúpite v každom obchode za v podstate symbolickú sumu, ale mne to prípada, aké by sme jedli v konzervách dneska pandy. Sú tak ohrození tuniaci, a hovorí sa, že ich populácie sú na 1%, a sú, sú vypočí, že do troch rokov môže vyhynúť tuniak. A ja nechápem, ako je možné, že my si ho môžeme natierať na chleba ako nič. O, alebo teda bežný človek, takže obmedziť to. Určite to obmedziť, ja nejdem hneď z ľudí robiť vegetariánov, veganov. to je na každom z, z ľudí, aby si k tomu prišli, ale určite to obmedziť. A... Hej, zamyslieť sa nad tým. Alebo keď už cestujem do sveta, tak nemusíme okoštovať každú hlúposť, každú žraločú polievku. Hej, lebo... To sú Áno, áno kvôli z tých ktorým... žraločích plutiev oni veria, na no, tí Aziati celkom, že je to na nejakú muskú silu a na nejaké zdravie a energiu, ale väčšinou sú to všetko nezmysly, je to iba, je to iba reklama, aby si to ľudia kupovali. A tieto polievky kľudne dáte za to 100 alebo 50 dolárov a ľudia si to objednávajú. Tak to, čo budeme jesť, tak to sa bude loviť, to sa bude chytať. Hej, ten počom je ten dopyt, tak to, čo budeme nakupovať, to sa bude loviť. Takže obmedziť sa, uskromniť sa, zamyslieť sa nad tým, či naozaj neprežijem bez tej žraločej polievky. Hmm. Do akej miery možno ovplyvní aj vzdelávanie detí práve túto problematiku a nejakú tú predikciu vývoja našej planety do budúcna? Pretože už sme spomínali, teda si hovoril, že teda chodíte aj po školách vzdelávať deti, tak sa poďme pozrieť na túto činnosť. Mm -hmm. Určite, my si myslíme, že vzdelávanie verejnosti, alebo teda tých detí na školách, je kľúčové, lebo ako sa povie, že čo naučíte to dieťa aj v mladosti, tak to už potom si nesie zo sebou celý život. A máme skúsenosti, že... Tých starších ľudí viete, ako to je, že nie každý sa chce meniť, hej, tie svoje zvyky, čo nadobudol za celý život, ale tie deti sú ešte ten nepopísaný papier, takže im keď to vysvetlíte, že tu nejako vyhrozí vyhnutie, keď ho budeme ďalej jesť, tak zmizne, tak možno ľahšie, možno aj tomu rodičovi povie, že mama, nekupuj mi ho do školy, ja ho nepotrebujem a máme úžasnú spätnú väzbu. My sa nebojíme na tých školách otvárať aj nepohodné témy. A teda ten náš projekt sa volá Najbohatšie ekosystémy planety Zem. A bavíme sa so žiakmi, ale aj s učiteľmi o témach, ako sú cirkusy, ako sú kožušinové farmy, ako je trofejový lov, testovanie kozmetiky na zvieratách. To sú témy, ktoré nie každý chce otvoriť, alebo možno o tom veľa nevie. A tie decka sú úžasné. Naozaj sa čudujú, ako niekto môže nosiť kožušinu, kabát z líšok, keď na jeden kabát musíte v podstate stiahnuť že 40 líšok. A myslím si, že potom v potom dospelosti nebudú mať potrebu si tieto veci kupovať. Takže vzdelávanie verejnosti je kľúčové a môžem, už to je aj dokázané na Kostarike. Tam 30 rokov dozadu zrušili armádu a povedali si, že tie peniaze venujú do školstva. A je tam veľmi vysoké povedomie o týchto environmentálnych témach. Tam už cirkusy sa zrušili pred 20 rokmi. Tam stojíte na zastávke a je tam billboard o tom, prečo je sáčok vlastne škodlivý a čo spôsobuje v oceáne. Nie je tam reklama na nejaký film, že na čo máte ísť do kina, ale je tam o tom sáčku. Idete do obchodu a sú tam prečerknuté igelitové tašky, že si nemáte nosiť so sebou igelitové, ale plátené. Takže to je to vzdelávanie a veľmi to tam funguje. A majú zvládnutú ochranu na súši, ale bohužiaľ ten oceán tam to moc nezvládajú. Uhum. A ako reagujú tie deti práve na to, chcú ísť dobrovoľničiť v takomto smere, že majú pocit, že by chceli ísť zachráňovať alebo nejakým spôsobom pomôcť tej prírode? Aká určite, je tá väzba? určite máme spätnú väzbu, my vzdelávame aj žiakov na stredných školách a nám sa už dokonca aj objavujú tí dobrovoľníci v teréne, či už na slovenských aktivitách, lebo máme projekty aj na Slovensku, ale už aj vo svete, v tej Indonézii alebo na Kostarike sa nám začínajú objavovať maturanti a dokonca už aj pani učiteľky samotné, niektoré prišli nám pomôcť čistiť pláže. Takže tá spätná väzba je fantastická a my ten projekt máme, že navštevujeme tú školu opakovane viackrát, nielen jednorazovo, ale mhm. viac ročníkov po sebe a tí žiaci nám potom sami hovoria alebo píšu nám na sociálnych sieťach, že, že už nechcú byť len nejaký youtuber alebo influencer, ale že zvažujú byť veterinár alebo stráž prírody alebo minimálne ten dobrovoľník, že by si to chceli skúsiť. Že to ležanie na, na, ležat, na lehátku a ten bazén, lehátko, bazén, že to už nie je tá ideálna dovolenka, ale že by chceli zažiť možno aj niečo takéto. Uh -huh. A čo ich najviac zaujíma, po čom je najväčší dopyt, či už v otázkach alebo možno práve v tej praxi. Najčastejšie otázky sú, či nás napadlo nejaké zviera divoké. A to je zase téma, lebo my sme tak zblbnutí filmami všetci, to musíme otvoriť, všetky žraloky nás chcú zjesť vo filmoch, medvede grizzly, naši vlci, hej, od, od malička nás učia, že ten vlk zjedol o tej karkulke tú babku. A vlastne tie deti o tých zvieratách majú len tieto informácie a čudujú sa, jak je možné, že my sa pohybujeme medzi tigrami, že sa potápame so žralokmi, alebo... Neviem, kde boli sme na aliaške za medveďmi grizli natáčať a že nás nezjedli tie zvieratá, ak je to možné. A takže to im musíme najviac vysvetľovať, mm -hmm. že tie zvieratá sú veľmi plaché a že nás nechcú jesť, nie sme v ich jedálničku a že keď dojde k nejakému útoku, lebo stáva sa občas vo svete, tak je to väčšinou chyba človeka. Pretože on je votrelec v ich prostredí, čo je prirodzené. Sme tam votreleci, hej, my sme tam na návšteve, oni sú mm -hmm. tam doma, ale že sa aj nevieme chovať. Hej, že nemôžem, keď ku mne sa zatúla medveď, či už u nás alebo niekde inde malé medviedia, tak ho nemôžem začať hladkať a fotiť sa s ním, hej. Alebo nemôžeme ich krmiť, lebo ich vlastne kazíme a strácajú plachosť. Uh, takže musíme sa vedieť chovať v tej divočine a nikomu sa nič nestane. Uh -huh. A potom sa pýtajú ešte na tých pitliakov. To isté, že či nás nestrieľajú, či nie sú nebezpeční a ako to tam zvládame. Čiže fakt také akčné scény z filmov, doslova to, čo človek vidí hey, na hey. obrazovkách. Vy sa aj v rámci monitoringu zameriavate na jaguáre, tigre aj medvedem. Tak môžeme skrátka povedať možno, že ako veľmi sú ohrozené aj tieto jedince. Dobre, takže tiger konkrétne sumatrijanský, hovoríme o posledných asi 400 jedincoch, takže možno 300. Takže absolútne kriticky ohrozený vyhnutím a tá azisk získa, získa strana, alebo by som to nazvala, tá tradičná čínska medicína. Ja nechcem moc uraziť, nemám nič proti nejakým bylinkám a podobne, čajom, ale v dnešnom storočí veriť, že nejaká žlč z, z medveďa alebo z tigra, alebo niekto nosí pazúr z tigra alebo zub a povie, že ho chráni pred zlými silami, pred nešťastím. Tak kvôli tomuto sa lovia tie tigre a, a zúžitkuje sa do poslednej kostičky. Hej, z jeho kostí sa robia tabletky a a tí Číňania, možno ktorí ich užívajú, alebo Aziati, tak veria, že bude mať silu ako tiger ten človek. Takže oni možno v zúfalstve nejakého toho zlého zdravotného stavu sú ochotní zaplatiť obrovské peniaze a objednávajú si pitliakov, aby ulovili toho tigra. Takže posledných možno 300 jedincov v Indonézii na Sumatre. Uh, jaguár. Jaguár. Tá populácia sa hovorí, že ich je celosvetovo okolo 60 tisíc, ale musíme sa potom pozrieť na nejaké jednotlivé oblasti, kde sa bavíme o pár tisícoch. Či je to, ja neviem, myslím, že niekde v Mexiku posledných 6 tisíc. Takže to sú neni nie, nie veľké čísla. Človek si povie, že 6 tisíc, že to je ešte v pohode, ale v porovnaní s nami nás je 8 miliard. Hej, takže 6 tisíc to je jedna malá dedinka, ako keby nejaká obývaná ľudí. Takže to sú malé čísla. No a medvede, medvede, môžeme spomenúť Slovensko. To je veľká téma, to, to je asi na nový podcast. Presne, preto mi len napadlo, um, tak skratke, keď niekto by povedal nájde sa skupina, čo sú ochranári prírody povedia samozrejme nestrieľať a tí, čo Hej. im chodia medvede na sídlisko, tak povedia, že sú premnožené. Hej, o medvedoch možno niekedy samostatný podcast, lebo je rozhádané Slovensko, ja viem, čo sa deje na Slovensku a Môžeme sa baviť o jedinom oficiálnom čísle, ktoré je, a je to nové číslo. A my sme aj boli súčasťou a pomáhali sme zbierať genetický materiál v lesoch, čož je vlastne trus alebo srst vzorky do skumaviek. Toto robilo stovky ľudí na Slovensku, trvalo to dva roky a je to najpresnejšia metodika sčítania šeliem neexistuje nič presnejšie. A tieto vzorky sa posielali na Karlovú univerzitu do Čech, kde to vyhodnotila akademická pôda, nezaujatá strana, teda ani nejakí možno polovníci, lesníci, ani okranári, ale akademická pôda. A pár mesiacov dozadu prišli s číslom, že na Slovensku je okolo 1100 medvedov. Takže ja poviem len toto číslo a nech si to každý vezme ako chce. Uhum, to si pekne uzavrel. A ký, kým sa presunieme k tomu samotnému pýtliactvu na Slovensku, by som sa ťa ešte opýtala, ktorá je podľa teba najkritickejšia nejaká oblasť na svete, že naozaj, z tej, ktorej sme sa rozprávali, alebo ktorú sme aj nespomenuli, že naozaj tu už pozor, tu už svieti červená. Najviac na svete Afrika určite, Gabon, Kongo, Uganda, o miesta, kde, sú, kde žijú sloni, nosorovci, gorily. Gorily sú pytlačené, vysokohorské aj nižinné, takže tam už ide do tvojho. Naozaj hovorí sa, že možno do 5 až 10 rokov nemusíme mať slonov v Afrike. Pokiaľ nebudeme podporovať tých rangerov finančne alebo nejak inak materiálne. Takže tam je to naozaj vojna o, o divočinu, o posledné kúsky. A my aj chodíme na svetové stretnutia strážcov, kde chodia rangery z celého sveta. Ja som osobne teda aj dobrovoľná stráž prírody na Slovensku, aj naši kolegovia sú strážcovia v Čechách. Nie sme len nejakí samozvaní nadšenci alebo aktivisti, ale naozaj vieme, čo robíme. A spolupracujeme s týmito aj štátnymi zložkami a tam väčšinou, keď sa hovorí, že 200 rangerov ročne umrie vo svete, v rámci celého sveta, tak väčšina z nich je práve v Afrike, mhm. kde sa bojuje o život vyslovene, kde sa strieľajú tí pitliaci po tých rangeroch a naozaj. Takže klobúk dole pred nimi a tam, tam by sa mala zamerať svetová pozornosť nejakej ochrany prírody. Uh -huh. A čo tá pozornosť u nás ö, ohľadom toho pýtľastva, ako to vyzerá tu medvede, to sme teda niečo povedali. A čo, tie, to, čo o vlci napríklad? Pýtľastvo je na Slovensku veľmi rozšírené. O, hovorí sa, že sa ročne upýtlačia 100 medvedov a asi 50 vlkov ešte donedávna bolo povolené tých vlkov loviť, boli kvóty asi na 50, čo je úplne nemysliteľné. Hovoríme, že na Slovensku sa odhaduje okolo posledných 400 vlkov, hej, tá populácia. Ja sa vždycky smejem, keď my 5 miliónoví nejakí Slováci, čo nás je 5 miliónov, ukazujeme na niekoho na posledných 400, že ich je veľa, že sú premnožené. To mi príde také vtipné. A, takže pytlačia sa, pytlačí sa, sa rys, ktorých sa odhadujú okolo posledných 250 na Slovensku jedincov. A niekto ho chce mať doma vypchatého, niekto chce mať kožušinku z neho na chate, niekto chce mať možno hlavu medvedia na stene. Takže to pytliactvo je. A ja sa veľmi teším, že myslím minulý rok vzniklo, vznikla, enviro odbor envirokriminálka, kedy sa policajti transformujú aj do týchto envirokriminalistov a začínajú odhalovať prvé prípady, že niekto má do, mrazákoch doma rysov, alebo obchody legálny s kožušinami medveďov a podobne. A hovoria teda, že to, čo sa našlo, že je zatiaľ iba tá špička ladovca. Že v skutočnosti to bude veľký biznis a prepojená sieť. Takže my tiež pomáhame aj s týmito vecami. Vieme odhaliť nejaké ilegálne aktivity v lesoch, vieme tam potom privolať týchto odborníkov a dávame im všelijaké údaje a typy a GPS súradnice, kde by sa tieto veci mohli diať. Takže tiež ich podporujeme a dávame tieto údaje. Mm -hmm. Monitoring bude vyzerať asi nejako obdobne ako aj možno tej Indonézii spomínanej, alebo Kostarike, že taktiež pozeráte, kde sú pásce a tak ďalej. Pravda, po prírode nie je tam niečo špeciálne alebo zvláštne, ako to na Slovensku nás vyzerá. Uh, monitoring uh... Takto dá sa, poviem príklad, dajú sa nachádzať ilegálne vnadenia pod posedami, alebo bohužiaľ väčšinou sa strieľa z tých posedov a keď nájdete mesi tú návnadu pod posedom, čo je absolútne zakázané, či už kvôli hygiene alebo kvôli samotnému polovnému zákonu, tak asi vnadíte šelmu pod ten posed. A v súčasnosti je zakázaný loviť aj rys, aj medveď, aj vlk, aj mačka divá, takže koho asi vnadia pod ten posed? Tak to už máte taký typ, že tam je podozrenie, že sa chystá pitliactvo. Mm -hmm. hey, takže dá sa to potom nejakými metódami tieto miesta alebo upozorniť na tieto miesta, že tam a tam v tých dedinách sa pytlačí. Hej, nájdete potom nejaké kosti alebo krptice niekde schované vzadu v lesoch. Ale ten samotný monitoring môže slúžiť aj ako prevencia. Nemusíte odhaliť hneď ilegálnu aktivitu, ale príklad bol veľký záujem v Kremnických vrchoch a vybudovať oplotenú zvernicu alebo oboru. 150 hektárov pletiva, aby si tam niekto choval, ja neviem, Danielov na nejaký kšeft, nejaká reštaurácia. Nás poprosila štátna ochrana prírody, aby sme zmonitorovali tieto lokality, že či by to nemalo nejaký negatívny vplyv na prírodu. Umiestnili sme fotopasce, niekoľko, možno až rok a pôl sme to tam skúmali, študovali. Zistili sme, že to sú migračné trasy vlkov, aj, že tam žije rýs tej lokalite. Mali sme tam mačky divé, mali sme tam stovky salamandí a ďalších chránených živočichov a všetky tieto údaje, čo sme nazromaždili, sme odovzdali štátnej ochrane prírody a ona vlastne aj na základe týchto zistení mohla vydať negatívne stanovisko. Že v tejto lokalite je nezmysel stavať pletivo, zastavili by sme migráciu vlkov, hej, oni musia migrovať za párením, za potravou a tak ďalej. O, narušili by sme biotop uh, Risa, hej, miesto, kde žije a tak ďalej. Takže tie fotopasce môžu získať data, aby sa v tej lokalite neťažilo, aby nevznikali lomy, aby sa to neoplotilo, aby sa tam možno nestávali nejaké hotely, lanovky. Takže možno by som aj chcel vyzvať verejnosť, že pokiaľ nájdu nejakú fotopascu v lese, aby ju nekradli, aby ju nezničili, lebo sa nám to stáva. A väčšinou to robí určitá skupina ľudí, ktorá nechce, aby sa vedelo, čo sa v lesoch deje. Ja nebudem menovať, každý nech si tam dosadí, koho chce. Ale aby tá široká verejnosť možno, keď niečo takéto nájde, tak aby tú kameru tam nechala a môže to pomôcť k ochrane tej lokality. Mm -hmm. Zaznamenali ste nejaké zaujímavé zistenia už aj v tomto roku, prípadne na čom pracujete tu na Slovensku práve v roku 2023, čo je teraz vašim cieľom niečo dosiahnuť alebo odhaliť? No dobre, sme na tenkom sme na nepohodných témach, ale poďme do toho. My sa teraz veľmi venujeme, lebo máme problémové medvede. Schádzajú do dedín, chodia na kontajnery, strácajú plachosť a my sa pýtame aj s odborníkmi, aj s ľuďmi zo štátnej ochrany, že kde sa toto naučili, kde sa naučili na ľudskú potravu, kde strátili plachosť pred ľuďmi. A väčšinou sa ukazuje, že je to pod posedmi. Nachádzame stovky, stovky prípadov nevhodného zakrmovania banánmi, pečivom, koláčmi. A ono sa možno vnádia diviaci pod posed, ale toto sú, je tam porušených veľa zákonov a s týmto krmením. To není, že by to vadilo nám, ale naozaj je tam porušených veľa zákonov hygiena a tak ďalej. No a máme zábery s fotopásci, kedy vieme, že sa tam chodia pásť medvede a že sa im mení správanie, že to učia svoje mláďatá. A na tých, pod tými posedami na tých krmoviskách máte pach človeka a oni si vlastne spájajú aj pach človeka, a vlastne stratia plachosť, a naučia sa tam na tie ľudské potraviny a potom najprv najbližšie ich nájdu v kontajneroch. Takže ide o to trošku, aby si uvedomili tí ľudia, čo to nám chodia sypať. Že tie zvieratá na to jednak nie sú odkázané. Hej, žijú tu milióny rokov bez toho, aby ich niekto krmil. Evolučne sa sem dožili bez toho, aby sme ich krmili. Nepotrebujú to. Je to na škodu. Mení im to správanie. A potom možno aj paradoxne tá medvedica môže mať viac mláďat. Hej, normálne by ukojila možno jedno, tak to môže ukojiť dve alebo tri. Takže nenozme im tam ten odpad o, tie naše z tých pekární a bagetární a tie syry a majonézy a sa mesa, toto všetko tam nachádzame. Nenozme to tým zvieratám do lesa, to není smetisko, nepotrebujú to a možno sa aj zredukujú tie problémy, že tie medvedie nebudú chodiť k tým dedinám a nebudú strácať plachosť. To sa volá odborne synantropia. Medvedia synantropia a že si zvykajú na ľudí a prestávajú sa ich báť. Uh -huh. A možno ešte taká otázka, že čo si myslíš teda ty ako ochránca prírody o zákonoch, ktoré sú nastavené v našej krajine z hľadiska ochrany prírody? Sú nedostatočné možno? Uh, ono tie zákony môžu byť aj dostatočné. Otázka je to tá vymáhateľnosť. Uh, my vieme, že ja neviem, v teréne máme možno nejakých 50 strážcov prírody, čo je veľmi málo na Slovensko. A väčšinou tie ilegálne zločiny sa dejú v noci a nie sú kapacity, aby nonstop niekto kontroloval v noci nejaké lesy, či tam niekto loví zakázané alebo chránené zvieratá. Takže tie zákony sú možno aj fajn nastavené, ale je niekedy problém, že my nájdeme ilegálne ja krmovisko, že sú tam naozaj kopy, ako fakt odpady 10x10 metrov majonézy, síru a plesnivého pečiva. Nahlásime to tým úradom, či už je to hygiena alebo okresný úrad alebo ďalšie a ďalšie a ono sa to pracuje pod komerec, že sa tomu moc nikto nechce venovať a povedia si, že čo trochu hnilého pečíva v lese, veď to nikoho nemôže zaujímať. Alebo tam pošlu kontrolu za mesiac a povedia, mm -hmm. že už sa tam nič nenašlo. Takže možno len dodržiavať to, čo je nastavené, tak aby bola vôľa to kontrolovať, to by pomohlo. Tak možno by som dala na záver nejaké tebe slovo, že by si povedal možno odporúčania divákom, respektíve možno nejaké nápady, už sme niečo načrtli, že tá stráva, kto by nechcel prejsť na vegetariánstvo, čo by mohol robiť, ako teda tou malou činnosťou možno prispieť niečomu hmm. veľkému, čo by sme mohli dokázať. Tých typov je strašne veľa, určite obmedziť nejaké plastové výrobky, zmeniť tie stravovacie návyky, čo sa týka palmového oleja, aj toho mesa možno, menej konzumovať morské živočichy, pretože si ich zjeme, čo skoro už nebudú. V v tom oceáne. Takže obmedziť to. A podporovať organizácie, ktoré sa zameriavajú na podľa mňa prejamu ochran ochranu prírody. O, ako som už povedal, hej, tej poslednej divočiny, to sú posledné kúsky na svete, takže podporovať ich. A možno, keď už cestujeme do sveta, keď už máme tú uhlíkovú stopu, tak ísť do sveta ako dobrovoľník. Neísť sa váľať na to lehátko, ale pokiaľ vládzete a pokiaľ máte radi tú prírodu, tak ísť do sveta ako dobrovoľník. Niekto je naladený možno na pomoc ľuďom, môžu, môžu sa ísť stavať školy do Afriky a podobne, ale ja mám taký ten citát, že tým, že pomôžeme prírode, tak pomôžeme aj všetkým ľuďom na svete. Takže venovať sa tomu dobrovoľníctvu. A čo ešte? Možno hlásiť veľa ľudí nájde v lese, nájde skládku, nájde niečo podozrivé, možno aj to v nadenie, potom posed na nejakú mŕtvú láň alebo nejaké hospodárske zviera. Takže dať si tú námahu, dať si ten čas a zavolať tej polícii, oni sú veľmi ochotní a naozaj kľudne môžete volať na políciu a oni vás už oni to prevezmú a prepoja to na tie kompetentné úrady. Takže nebyť lahostajný a sledovať, čo sa deje okolo vás a dať to vedieť tým ľuďom, čo to vedia vyriešiť. Tak ďakujem ti za tieto tipy aj za to, že si prišiel porozprával na motomy, keď tie niektoré čísla boli naozaj že hrozné, ale si by to mali ľudia počuť, aby si uvedomili, že teda ako je na tom tá príroda naozaj teraz. Takže ďakujem ešte raz. Ja ďakujem za pozvanie. Ďakujem. O tom, ako vyzerá monitoring v prírode, ako môžete aj vy svojou činnosťou pomôcť, ale aj to, ktoré sú najohrozenejšie lokality na Zemi a na svete, sme sa dnes rozprávali s predsedom organizácie Prále s deťom SK s Tomášom Šmátralom.